Hrazda nám prináša v práci obrovské množstvo nových možností seberealizácie, pretože ako náhle máme hrazdu, tak máme aj možnosť zavesiť kruhy. Ku kruhom sa dostaneme neskôr. Hrazda sa používa následovným spôsobom. Využívame aj palec. To znamená, že nevisíme bez pomôcuk palca, ale učíme sa robiť zámok, pretože to je veľmi užitočné. Na hrazde môžeme pasívne visieť. To znamená, že to je izometrický pohyb, ktorý nám pomáha navyšovať tonalitu. 5 minútami obyčajného visenia, skladaného času za celý deň, to za rok a za 250 pracovných dní môže znamenať obrovský rozdiel zo fyzickej zdatnosti od malička po lopatky. Doslova sa z teba stane beštia. Samozrejme, nerobíme len izometrické cvičenia, môžeme robiť aj rôzne dynamické, to znamená, že už nejaké ťahové, pretože hrazda nám slúži na rozvoj ťahovej sily a preto potrebujeme aj kruhy, pretože tam budeme riešiť tlakovú silu, ku ktorej sa dostaneme za chvíľočku. Takže súbory cvikov, ktoré sú tu na hrazde, sú mimoriadne bohaté a mimoriadne užitočné. Netreba sa na to rozcvičovať, pokiaľ dodržíme zásadu, že neprepímame sa na tej hrazde, nerobíme hneď dynamické pohyby, pri ktorých ťaháme, ale začíname z ľahkých, napríklad visiacich pohybov a treba chápať aj ten širší kontext, že my keď sa pravidelne stretávame každý deň s hrazdou, tak sme na ňu pekne natonizovaní a môžeme si dovoliť robiť aj väčšie veci. Takže zo začiatku začneme zľahka a potrebujeme mať určite v práci aj hrazdu.